Vážení prítomní, dámy a páni, dovolte, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal v mene svojom a v mene mestského zastupiteľstva v priestoru spoločenského domu Šuran. Vítam u nás vzácnych hostí. Pána poslanca Slovenskej národnej rady a zároveň podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja, pána Mariana Kerryho. Podpredsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja Tibora Čengera. Pani poslankyne a pánov poslancov Nitrianskeho samosprávneho kraja, pani inžinierku Helenu Bohátovú, pána poslanca Otakara Kleina, pána poslanca Marcela Filagu, pána poslanca Petra Oremusa. Ďalej srdečne vítam dekana našej farnosti, pána farára Štefana Vicena. Vítam hosti z družobnej obce Tepličky nad Váhom, pána Viliama Mrázika. Pánom primátorom, panie starostky a starostov z nášho okresu. Taktiež vítam starostov a starostky z miestnej akčnej skupiny Cedrón Nitrava. A predstaviteľov štátnej správy, prednostov a riaditeľov krajských a okresných úradov. Vítam riaditeľov podnikov a organizácií, predsedov spoločenských, záujmových a športových organizácií a všetkých vás, vážení spoluobčania. V kultúrnej sfére boli mestom podporované najrôznejšie podujatia pre širokú verejnosť. Mesto je známe svojou divadelníckou tradíciou, výbornými recitátormi, pôsobením hudobných a speváckych súborov a publikačnou činnosťou našich spoluobčanov. Zdravotníctvu je venovaná zvýšená pozornosť mesta, pretože sa dotýka každého jedného z nás. Vybudovala sa mestská lekárne, realizuje sa nákup a inštalácia moderného digitálneho RTG prístroja. V sociálnej oblasti bola a je venovaná patričná pozornosť a od roku 2017 slúžia našim dôchodcom zrekonštruované priestory denného centra pre seniorov na ulici Hradnej. Prvými majiteľmi hradu boli mocní Stiborovci, páni mnohých hradov, verný oddaný kráľovi Žigmundovi Luxemburskému. Z histórie vieme, že vojvoda Stibor zo Stiboríc sa so svojím vojskom zúčastnil v bojoch o Dalmáciu. Z tohto obdobia pochádza akvilejská minca, nájdená v Šuranoch, a predstavuje 5. kus tohto typu minci nájdených na Slovensku. Akoby dôkaz toho, že i naši vojaci bojovali už v tých dobách na vzdialených bojiskách. Ani tak chronicky známy rok 1526, Mohácká bitka, neobyšla dejiny nášho mesta. Bárs je Moháč až na juhu dnešného Maďarska. Katastrofálna porážka uhorského vojska a víťazstvo osmanského sultána Sulejmana bolo začiatkom dlhého a ťažkého príbehu. Treba spomenúť dve mená významných generálov, ktorí zo Šurian v tejto ťažkej dobe riadili obranu pred Dunajska od Komárna po Muráň, dnešné západné a stredné Slovensko. Boli to Ján Krušič a Šimon Forgáč. Šurianský hrad bol na svoju dobu moderne opevňovaný dreveným palánkovým opevnením. Tieto práce viedli talianskí stavitelia a architekti, ktorých mená sú tiež doložené. Bernardo de Magno a Francesco da Pozzo. V tom čase prebiehala aj výstavba novozaloženej pevnosti Nové zámky
a Šurany sa postupne dostávajú do jej historického dienia. Niekedy barbár, niekedy kračka. Ja ani neviem nikdy napustať, nabažiť sa ťa v trude a nesrasti, vo plamej očú mojich zrenkastí, prelievajúc ťa na novo a taví ako bolo. Dívanie to, ach, aký to fakt prostý, lež najkrajšia z najkrajších skutočností. Dve oči moje, vy ste sama hra, stačili ste len jednu prehora, ale mňa osud vyslal sem, kamenné, veľmi skla, ocelové, kde veľmi potrebujem počuť moje. Sedia mi v tvári, holubice moje, vždy pripravené, neúnamný let. Môj Bože, čo stvoril si tento svet, slovičko lásky príjmi za tú krásu, a ešte väčšie lásky vyznanie za to, že dal nám zrak a poznanie za to, že stvoril si na všetky kusovanie. Ja som rada chcem poďakovať a oceniť všetkých kňazov, ktorí pôsobili tu v meste a ktorí viedli ľudí vo viere a tiež mnohí učili náboženstvo na základných školách. Patrí naša vďaka a obdiv. A keď už mám slovo, chcel by som povedať ešte jednu myšlienku, ktorá sa netýka len vás, mesta Šurany, ale na Slovákov ako takých. Určite mi dáte za pravdu, že Slováci sme veľmi starý národ, ale svoju štátnosť si užívame len 25 rokov. A nedávno sme slávili štátny sviatok, deň prijatia ústavy Slovenskej republiky. Prečo to hovorím? Pretože mnohé veci berieme ako si príliš automaticky. A nemalo by tomu tak byť. Som rád, že v roku 1992 sa našli schopní a zodpovední a smelí politici, ktorí najskôr v júli roku 1992 prijali deklaráciu Slovenskej národnej rady o zvrchovanosti slovenského národa a potom 1. septembra už mnoho spomínanú ústavu Slovenskej republiky. A naozaj na týchto dvoch základných pilieroch stojí samostatnosť Slovenskej republiky. Na záver mi dovolte, pán primátor, poďakovať sa za ocenenie, ktoré Nitriansky kraj od mesta Šurany dostal. A dovolte mi teraz, aby som ja v zastúpení pána predsedu Nitrianskeho samosprávneho kraja ti odovzdal, tebe a celému mestu Šurany, pamätný list, ktorý bude pripomínať túto slávnu chvíľu. Ďakujem pekne za pozornosť. Zvyky kážu, po vinšoch, gratuláciách nastáva prípitok a potom i dobrá hostina. Takže na zdravie nášmu mestu, nech rozkvieta a nech sa ľuďom a občanom žije v našom meste dobre a nech tu pociťujú radosť a stretávajú sa len samými dobrými ľuďmi. Vážení hostia, dovolte mi teda pozvihnúť čašu a tak, ako bolo už povedané, na ďalších 880 rokov nášho mesta spolu s nami. Na zdravie.